Čaute, ja som Tino a dneska vás vítam u ďalšieho partu na hru Mad Dex. Takže ideme na to. Takže klikneme. Ako vidíte, máme 10 diamantov. Je to prvý level. Takže čo je toto new? Tu si môžeme kúpiť Golden Iceman. Takže one fine day. Jeden dobrý, pekný deň. Alebo what is it? Čo to je? Help! Pomoc! Logicky. iPhone her. Ja ju musím nájsť. Alebo nájsť ju musím. Proste musím ju nájsť. Proste tak. A ak je moja angličtina dobrá, tak by to tak malo byť. Čo si nemyslím. Takže hádam, že to je dobré. Takže tu skočíme, hop. Tu skočíme pre kľúč. Bam. Máme pekne prvý level prejdený. Zlato 17 sekúnd, celá 36 stotiny, pekne 10 diamantov. Dobre, ideme ešte raz. Ďalší level vlastne. Tu prejdeme, tu skočíme, tu rýchlo bam. Neviem, to nás pomalilo, ale my. Yes! A ďalší level prejdený na zlato, 10 diamantov, krásne, 16,51 stotín. Ani všetko, na prvý krát sme to dali, druhý level. Ideme ďalší, tretí. Toto je už s raketkami, čo zatiaľ to není nejako hardcore. Hral som to tak, že asi je vidno, že som to troška hral, aj keď som sa hneď zabil. Takže ešte raz, hral som túto mapu, mal som ju na zlato, ale fakt, klobúk dole vývojárom, ktorí túto hru vymysleli, lebo táto hra je fakt dobrá. To není len taká, že veď to každý dá, toto vôbec, toto je už čím najročnejšia tá hra bude. Ako aj na nervy. A hlavne na tie moje. Lebo ja nemám nervy tu hrať hru, ja neviem, 20 minút. Takže pekne, krásne, zlato 29,28 sekúnd, 28 stotín. To bolo tesné, 10 diamantov, na druhý krát sme to dali pekne. Toto som mal, keď som to hral, tak toto som dal na striebro. Toto je, to sa nedá dať. Ten, kto to dal na zlato, mi napíšte dole pod koment po túto hru, že na koľkýkrát ste to dali na to zlato. Lebo ja sa to hrám s tým. No asi zlato už nebude mať. Aha, takže ešte raz. Ideme na to. Bam. Tuto skočíme. Tuto hop. Neviem, či skúčime to potom druhým spôsobom. Teraz pozerajte na druhý spôsob. Vyskočíte si tu, pekne, tu a dá sa to takto dať. Dá sa to tu robiť takto. A tu je hop. Rýchlo urobíte toto a teraz. To strátil som iba sekundy. A idete bam, keď si už pamätáte tú mapku. Bam. Zlato, že by. Yes, 26,76 sekundy. 10 diamantov na tretí krát, 4. level. Pekne. Tento nenávidím. To tiež dal na zlato, toto. Podľa mňa to je nemožné tento level dať na zlato, lebo ešte sa musíte raz vrátiť dole. Musíte to hop a zase vyskákať takto. Ja som to dal na bronz iba. No pri mne je to normálne, lebo tu ešte aj zletím. Takže hop. Ale podľa mňa sa niečo takto tu dá aj osrať. Dá. A padnúť rovno. Ešte jednu šancu dáme tomu levelu. Ale ako vidím, ani tá jedna šanca mu nestačí. Však
Musím ešte raz si to vyskákať kvôli nemu. Poď rýchlo, ale. Ne, on je cigáň. Takže už to nemáme na zlato vôbec. Tento level. Fakt to dal na zlato tak ako gratulation. No to je ľahké. Tak toto dal. Len 43 sekúnd. To ani bronz 2. Fúha. Ťažší level. Ale ideme na ďalší, nebudeme strácať čas, dneska to chcem dať aspoň na 10 levelov, tento let's play by mal mať 10 minút, už hráme 5 minút z toho, za chvíľu 6 bude, máme 4 minúty do konca a my lamíme tu nad, koľkým, 5. levelom už, zase sme sa zabili, dobre, teraz to musí byť bleckovka, kašli na to môj, po tomto leveli, no. 6-10. Máme ešte minútok, takže aspoň potom 7. level, keby sme to dali. Len my tu lamíme nad 1 levelom. To není normálne toto, fakt ako. Jeden kľúč tu potrebujem. Zabijem sa stále na tom istom mieste. Ja už nervy mám. Teraz nikde nemôžem sa už zabiť. Tu je tá... Jožo, káko pluska, prestaň. Nechoď po mne. Čo tu mám? Áno. Nemôžem padnúť práve, že... Joj. Aj. Joj. Do zadku. Toto ma mrzí. Chod dole, to je on. Áno, tade. Tam, to je. Rýchlo, poď. Dobre, raketka, to si nevšímaj, to je nič. Dobre, 7 minút za nami. Máme menej ako 2 minúty. Takže dohráme tuto. Ak prejdem do 10, už máme za chvíľu 8 minút. Teraz mi o to nejde. Takže tak, hop, áno. A zabije ma tá karbobrúška stále? Jaj, toto hraje na rage. Dobre, posledný krát máme, neviem koľko ani. Práve mi z mobilu padla nabíjačka, kábel, takže sa teraz nenabíja mobil, to je jedno. Ale ideme, boom. Shake, waka, áno, dobre, poď, áno. Dobre, tu sme zatiaľ neboli, ako... Ja už chytám reč, ešte menej ako 2 minúty, minúta niečo. Poď, rýchlo. Toto dáme teraz na prvýkrát, poď. Hop. Karpoprúska, zlá karpoprúska, dobrá už je teraz. Dobre, hop. Viete čo? Nie. Ja už nevládzem. Do minúty to nedáme. To je nič. Takže menu. Takže prešli sme. Zlato. Krásne. Shop. Dex. R. To čo je? Ja aj tam potrebujeme internet. Ešte poslednú minútu vám poviem. Dajte like, ak sa vám video páčilo, pozrite si ho. Hádam, že sa vám páčilo aj jednu vec. Je aj Mad Dex 2, to ani mi nedávajte tú hru prosím do popisu, nech hrám tú novšiu, lebo mne sa vôbec nepáči ten diel. Takže máme pekne 1924, krásne skóre 5309, 52. Ešte v rýchlosti kúpim tento. Ideme do radu, odopnem select. Takže druhý diel. Idem teraz nahrať hneď po tomto, dám ho tiež na 10 minút, uvidím. Ak sa vám ten predtým bude páčiť, tak fakt hoďte tam ten lajkčík a zdravím vás a čaute.